u prti vlogu, ako by som ja povedala osobne. Preto som sa povedala tak. No a vlastne toto bude vlog o tom, jak sa pôjde vonka fotiť. Neviem, ktoré koníky vezmem, ale určite nejaké vezmem. Viem, že vezmem moju fjordskú kobylku z roku 2013, ale neviem, kde je. Tento ruksak, Bebe, mám ho rada, takže idem po... Tá fjordská kobylka, neviem, kde je úprimne. Ona bude asi hore. Ja ju nevidím. Reálne, počkajte. No, nevadí. Ja si budem musieť pohľadať, lebo tu klasicky, ako by som povedala, není. Mala som ju rovno pred nosom. Bola toto schovaná. Takže ju máme. A idem zobrať ostatné kone. Lebo kobylky sa podľa mňa fotí najkrajšie a najlepšie. Ale neviem, ktoré kone vezmem. No, tak porozmýšľam a uvidím. Samozrejme, nejtyry musí byť. Určite nám asi bude trvať kabát, keďže je vonku sneh, no. Chodí s holými rukami, lebo rukavice sú momentálne v perúcej sa práčke. Teraz mi je zima. Ahoj. Berme pomocníka. Však. Čo je? Poďme. Ahoj. Čau, ty psík. Priešli si, no. Ideš op? Dobre. Dobre, poď ideme. Keď je tu druhý pes šťaká na mňa, lebo som ju nezbrala. No, nevadí. Kamo, ja nič nevidím. Ja ani neviem, čo točím. Ak mám byť úprimná, počkaj, ja sa musím asi dať lepší automobil. Hneď vidím aj ja lepšie. Dobre, takže pri tento krík už raz mala fotku taká, si na motope viete, taká bodkovaná kobylka. Bola sa sedí, tu momentálne tu bohužiaľ nemám. Ty tu čo robíš? Slepica? Tedy sa vyženiu. Bež preč, presne tak. Dobre, pes. Fajn. Pozdravíme zajačiky. Bubuny, čaute. Dobre, asi môžeme ísť fotiť pri tomto kríku. Toto som mala na mobile. To je studené. Ty hnusová. Pokazila som mi zábať tvojimi nohami. Dosť pekne môžem odfotiť, však ona je úplne celá v snehu. No, neviem. Úplne klepem, úplne červené ruky, zima. Idem si po nejaké rukavice, neviem po aké, ale musím si po nejaké rukavice, je mi zima veľmi veľká. Tak to je dobré. Skvelé, mám školské rukavice. Dúfam, že... Dobre, toho psa si nevšimajte asi. Dúfam, že ich nezašpiním alebo nezamokrím, lebo potom nemám čím ísť do školy. Takže, dobre, kone prežili. Zatiaľ, čo som tu nebola. Aj tigre, dobre, fajn. Idem na to ďalej. Nechaj to. Hajzlík. Poď sem. Armi. Poď sem. Ty si mi skoro zničil koňa. On to chce zožrať. Nehryz ho. Dobre, toto stačí. Toto čudo mi dohrízlo koňa. Chudák koň. Ešte ho nedám. Tomuto čudovi to nedám vonkoncom, lebo ona hríze. Hrozne hríze. Čo keby som to dala tebuške? Dám to Brunovi. Schválne.
Čo spraví? Ahu. Nehríz to. Čo spraví s Darou? Počkaj, ty vybaňucháš však. Či to nezakusne. Ty sa nebudeš škrabať. Stop. Brunuško. On toho koňa vyhodil z balkóna. Chudák koň. Ty jeden. Rita, nechaj ich. Tento pes je závislý na zajacoch reálne. Tebe Daru dávať nebudem, lebo mi ho zničíš. A ty prestaň už. Preto koniec sa mi neodfotil, lebo už som celá mokrá. Však Rita. A teraz ideme donútra. No ja idem donútra. Táto opacha musí zostať vonku. A fotky vám dám na záver tohto videjka. Takže nemám ich asi veľa. Všetky kone nie sú. Ježiši, sneh mi padol na krk. Takže vidíte aj bagán, že mám úplne celé mokré. Našťastie, že sa nepremokláme, hej. Takže idem do ruka. A uvidíme sa. Končím. Dobre, teraz vám ukážem už iba fotky. Dúfam, že sa nám budú ľúbiť. Napíšte do komentára, aj keď nebudú zapnuté. Teď právě má, si tvořím žárovka. Jediný zemi, si ty úvod pro... Nelíbí se mi svět, jak si právě chová. A rozebírá, líbí se mi slové adresy, že ty lítáš mi tak si jídlem a pě